Múzeum v Kežmarku zorganizovalo v mesiaci december tvorivé dielne. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako to na nich prebiehalo. Kamkoľvek sa pozriem, všetko sa ligoce, sneh sa z hora sype, prišiel prvý mráz. Vo výkladoch hračky. Prečo ste sa rozhodli zorganizovať tvorivé dielne v Kežmarskom múzeu? Tak múzeum v Kežmarku organizuje tvorivé dielne už niekoľko rokov, je to dlhoročná tradícia. U nás robíme veľkonočné a aj takéto vianočné tvorivé dielne. No a tento rok sme ich urobili zase, dá sa povedať, že druhýkrát po covidovej prestávke a sme veľmi radi, že k nám zase školy a žiaci zavítali. A čo všetko si tu deti môžu vyrobiť? Tak vyrábame zo slaného cesta, ale aj z rôznych iných materiálov na modelovanie, keďže sa momentálne v múzeu v Kežmarku organizuje aj výstava Betlehemov, takže sme časť tvorivých dielní zamerali aj na výrobu z keramiky alebo z modelárskych materiálov. No a tiež sa venujeme aj výrobkom takým tradičným vianočným ozdobám, ktoré sa vyrábali možno kedysi aj u našich starých rodičov. Sú to rôzne výrobky s použitím ovocia, ako jablk, čačiny, ale tiež napríklad aj dreva, papiera, kartónu, krepového papiera, no a mnohých ďalších iných materiálov. Viete, aké sú tradičné vianočné farby? A prečo? Napríklad zelená, stromček a imelo, červená, jablka a Kristová krv, zlatá, svetlo a hviezdy. A prečo vyrábame pozdravy na tvorivých dielňach? Pozdravy alebo pohľadnice patria k Vianociam rovnako ako vianočný stromček. Dnes jednoducho posielame SMS-ky, správy cez sociálne siete, rôzne vianočné veršíky alebo priania. Niektorí sú dodnes verní klasickým pohľadniciam. Tradícia pohľadnic siaha do 19. storočia, kedy si ich ľudia aj sami vyrábali. Malovali malé obrázky, krajniek, postavičky alebo iné vianočné motívy. Vedeli ste, že vianočný stromček sa stal symbolom Vianoc až v 19. a 20. storočí? Prvýkrát sa stromček objavil v 16. storočí v priestoroch cechov, potom sa postupne objavuje aj v mestách a neskôr aj na vidieku. Stromček sa v cechových dielňach zdobil jablčkami, orechmi, perníkmi alebo vlastnoručne vyrobenými ozdobami. Podobne tomu bolo aj na vidieku. V mestách sa v 19. storočí objavovali už aj cukríky. Keďže boli stromčeky umiestnené v salónoch, dostali tieto cukrové ozdoby názov salónky. Teraz sme vyrábali pohľadnice v tvorivých dielňach. Viete nám povedať viac o pohľadniciach tu? Môžem vám povedať o nich toľko, že pochádzajú zo súkromných zbierok zberateľov z Kežmarku, pána Baligu a pána Janovského, ktorí majú niekoľko sto takýchto pohľadníc s vianočnými a novoročnými prianiami. Sú veľmi krásne, pochádzajú od začiatku 20. storočia až do nejakých 50. rokov 20. storočia a sú na nich motívy s vianočnými a novoročnými prianiami. Čo konkrétne môžeme vidieť na týchto pohľadniciach? Môžete tu vidieť rôzne symboly, ktorými sa znázorňovalo prianie šťastia do budúceho roku, ktoré poznáme aj dnes, napríklad štvorlístok, prasiatka a rôzne iné. A potom tu môžete napríklad vidieť veľmi zaujímavé dve fotografie zo začiatku 20. storočia, ktoré sú novoročnými prianiami priamo z Kežmarku aj s kežmarskými motívmi. A tie sú veľmi vzácne.
To je z reportáže o tvorivých dielňach všetko. Prajeme vám pekné sviatky, dovidenia.